Tak Miloš zo začiatku pôsobil ako veľmi nenápadný žiak, skôr bol v ústraní, ale postupom časov, ako som ho mohla sledovať počas tých rokov, sa postupne vypracoval na osobnosť celej triedy. Je veľmi empatický, vždy ochotný pomôcť. Na súťaži Štúrov zvolen v retorike obsadil prvé miesto a bude nás reprezentovať na celoslovenskom kole vo Zvolene. Zo všetkých žiakov urobil najväčší pokrok, čo sa týka osobnostne, a práve preto si myslím, že si toto ocenenie zaslúži. Miloš Hlava je môj veľmi dobrý kamarát. Je veľmi, dá sa mu veľmi spoľahnúť, je veľmi priateľský, vždy vie pomôcť a má veľmi veľké srdce. Podľa mňa si túto cenu veľmi zaslúži. Keď si neviem s niečím rady, dojdem za ním a skoro vždycky mi vie pomôcť. Teraz nedávno mal problémy s palcami, kvôli tomu nemohol chodiť von, cvičiť, behať ani robiť to, čo ho baví. Tak musel zostať doma. Takže začal variť a cvičiť na ruky. Je veľmi vtipný, dobrý, pomocný, pomáha veľa ľuďom, napríklad aj nepomáha veľakrát. Má dobrý humor, dobrý zmysel pre humor, tak keď sme chodívali von, tak to bolo najlepšie, lebo je to Miloš, že Miloš je najlepší na svete.